Ahoj, vítam vás v módu Home Mode. Máte tu všelijaký nábytok, máte tu aj ohnisko, máte tu mixer, rádio, napríklad, chladničku, máte tu aj lampu, dokonca aj záchod. Na záchode sa F-kom dá robiť. Proste predieť. Je tu aj teleport, ktorý my si dneska nebudeme ukazovať. Ale ja som si dneska pripravil takýto dom. A mimochodom tento mod sa volá Home Mode. Ja som si postavil dom. Tu je, jak vidíte, tu je môj stán a tam je moja posteľ. Tu som si to celé postavil. Máte tu aj počítač, aj telku, ktorú my si ukážeme. Takto sa aj dajú prepínať programy. Napríklad toto tu. Správy. Ale my si to ešte dneska tiež neukážeme. My si dneska ukážeme, jak narábať s počítač. Veľmi ľahká vec. Teda si tu si dáte cenu toho tu emeraldu a môžete si za to kúpiť. A nemusíte na to mať aj vhodný server. My už sme si ukazovali. Je tu aj záchod, umývadlo a nakoniec sprcha. Kliknete na ňu pravým tlačítkom a sprchujete sa. Je tu aj tlačiareň. Tu dáte papier, vám to tu vytlačí. A ja s tým ešte nebudem narábať. Jak vidíte, zrušilo nám to. Ale to nám nevadí. Bolo iba krátke predstavenie modov. Tak. A prepáčte, som dlho nenatáčal videa. Dovidenia.